Vieš čo, bol som predvolaný po atentáte na NAKU. Fíha. Údajne som schvaloval tentát na Aha, premiéra. čím? Pravil som Aha. mem, že volá mi neznáme číslo. Aha. A ja neznáme čísla by default nedvíham. Si pozriem, že čo to je za číslo a číslo, že letisko Očová. Prečo by mi volalo letisko Očová? Si to bude nejaká blbosť. A za 15 minút mi volá fotrik, že počúvaj, že zhaneta kriminálka. Tak si vrajím, aha, super, no tak to letisko Očová bude, že určite polícia, akože na 1,000,000%. A volám naspäť na letisko Očová a mi zodvihne typek, že prosím, a ja mu vrajím, dobrý, mám od vás meškaný hovor, Pole. To úplne bolo počuť, že sa proste odrbal, že mi volal zo súkromného telefónu, vieš, miesto toho, čo tam majú, ako tú klapku v tom aute, či jak. Dobrý, že vyšetrovateľka by sa s vami chcela, že potrebovala spojiť. Viete mi povedať, že čo to je? Že počkajte, pozriem vám. Tak ten policajt proste normálne, že otvoril ten list, čo bol, že mne do rúk a mi prečítal, že čo vlastne.